Ahojte, som Saifa a chcem vám všetkým Slovákom odkázať, aby ste sa naozaj na Slovensku už konečne prestali báť hodnotiť služby, pretože tie služby sú pre nás. Recepčná nás vždy odhovárala od vstupu do wellnessu. Asi tam majú plesnivé steny. Že sa nám neoplatí ísť, lebo záverečná je o 21:30 a toto milujem na Slovensku. O 21:30 a stroje, že už vypínajú o 21:00, veď sme na Slovensku, nie? V kuse nám narúšala súkromie a 10 minút pred tým, ako mala oficiálne skončiť sauna, už čakala obutá a oblečená v šatni na kľúče od skriniek. Používajte Stafino a dávajte vedieť, čo sa vám páči, prípadne čo sa vám nepáči. Je to dôležité, pretože to posúva Slovensko trošku ďalej. Ďakujem za pozornosť. Ahojte.